dnes Dr. Motta & West Bam, Sunshine, trochu spomienok a Love Parade. Po zhliadnutí desiatok alebo aj stoviek tanečných videoklipov v poslednej dobe ma pochytila taká nostalgia. Kde sú tie staré dobré časy tanečnej hudby, keď všetko nebolo na jedno kopito? Ako svetelko v čiernom tuneli sa mi vybavila spomienka na najväčší tanečný open-air festival Love Parade. Od roku 1997 mal tento festival aj oficiálnu hymnu. Tá, ktorú sledujete, je tá prvá z roku 1997, Sunshine. Love Parade vznikla pred pádom Berlínskeho múra v roku 1989, čo si mnohí nepamätáte. A je označovaná ako sprievod za mier a medzinárodné porozumenie prostredníctvom lásky a hudby. Ten prvý bol skôr väčšou oslavou narodenín Matiasa Röniga, známeho skôr ako DJ Dr. Motte. Motto prvej akcie bolo Friede, Freude, Eierkuchen. Dúfam, že som to dobre povedal. Čiže mier, radosť a palacinky. Geniálne heslo na dobrú party. Táto akcia bez vstupného sa postupne rozrástla takmer geometrickým radom do 1,5 miliónovej účasti z celého sveta. Za zlaté časy sú považované roky 1997 až 2000, kedy festival bol sústredený okolo berlínskeho pamätníka Sieg Säule. Po problémoch s organizáciou, organizátormi a aj prehnanou komercionalizáciou tejto akcie sa Love Parade objavila aj v ďalších nemeckých mestách a tragicky smrťou 21 ušliebaných fanúšikov skončila v roku 2010 v Duisburgu. Love Parade bol festival elektronickej tanečnej hudby, hral sa hlavne trance, house, techno. Pokusy o zavedenie hip-hopu napríklad úplne zlyhali. Sprievod bol tvorený tanečníkmi od 0 do 80 rokov a kamiónmi s kvalitnou aparatúrou a DJmi, ktoré sa krokom posúvali po okruhu v Tiergarten Parku. Televízie vysielali priame prenosy z celého sprievodu, dokonca až 2 dní. A čo sa týka ľudí, každý bol poznačený väčšou alebo menšou mierou exhibicionizmu v oblečení či skôr vyzlečení. Je rok 2012. Do Berlína sa má vrátiť tradícia 21. júla pod novým názvom Beep Raid. Uvidíme. Na staré zlaté časy spomínal hrdý účastník Love Parade 2000.